Tajný iránsky plán, o ktorom nevedel ani Trump. Irán neplánoval útočiť na Ameriku. Plánoval niečo omnoho horšie. Keď sa svet pozrel na rakety, jadrový program a sankcie, Irán medzi tým potichu prepisoval svoju vojenskú doktrínu. Uvedomil si jednu zásadnú vec. V klasickej vojne proti Amerike by nemali žiadnu šancu. Tak prestali rozmýšľať ako slabší super a začali rozmýšľať ako stratég, ktorý hrá dlhú hru. Namiesto veľkej bitky začali budovať systém, ktorý funguje potichu, postupne a bez veľkých titulkov. A práve to je na tomto najnebezpečnejšie. Iránska doktrína sa zmenila na tzv. Vojnu v tieni, siete regionálnych spojencov, lacné, ale presné drony, kybernetické útoky a aj ekonomické narušenie v Perskom zálive. Cieľ? Nezasiahnuť Washington, ale prinútiť USA míňať miliardy na obranu. Irán pochopil, že Ameriku neporazíš silou. Porazíš ju tým, že ju prinútiš reagovať na 100 malých problémov naraz. To je stratégia vyčerpania. A ak si myslíš, že toto je najväčšia zbraň Iránu, počkaj, kým zistíš, čo majú pod zemou.